Dobre, decka, nevšimajte si, že hreším, ja viem, že sa vám to páči iba kvôli nadávkam. Ja to robím pretože som objavil v sebe, že ma baví muzika, že ma baví hudba a jeden element taký, ktorý sebe nosím, vyzerá si takto. Niektorí hovoria, že som talentovaný, niektorí nehovoria, že som talentovaný, ale dôležité je, že som priebaný a vyzerá to asi takto. Všetko sa robili vás mojimi ústami, žiadny zvukár nič nepúšťal, ani... To si ty pustila? To si vychytala. Ale aj... OK. Ešte? Hovorí sa tomu, že beatbox. Ani neviem, jak som to v sebe objavil, proste začal som to skúšať a nejak to išlo. Teraz to vyzerá, že akože nič sa nedie, ale počkaj. Počkaj, keď budeš kričať, tak nič nebudeš počuť. Nebuď preemotivovaná, normálne sa ukludni. Keď sa ti to ľúbi, stačí, keď sa na to budeš iba kúkať. Ešte, neboj sa, bude, preto som tu. Preto mi dneska zaplatili, aby som sa došiel jak opička. Ale zaplatená. Niekto chodí do roboty predávať rožky, niekto chodí do Teska, ja som dneska prišiel zobrať tento mikrofón. A som tu jak čávo. Počujete tam ten druhý zvuk? Aj bicie, aj druhý zvuk. Tento spev je úplne trapný. Ale vy sa dosmiete. Pretože tento spev je úplne trapný, ale pointa je v tom, na tento kúsok som úplne hrdý, pointa je v tom, že som tu iba ja, moje ovisnuté cecky, diamantová retáska, okuláre z Teska. Pointa je v tom, že tento spev teraz pridám k tomu bicie, čo je úplne ťažké. Bude to vyzerať, ako keby on pustil bicie a ja budem spievať, ale fór je v tom, že bicie pôjdu z rici a spev pôjde z úst. A vyzerá to asi takto, ale musí byť úplne ticho, poprosím, lebo vtedy to bude mať efekt. A teraz to dojde.
Rytmus, majte sa pekne, Rimavská Sobota. Decka, majte sa pekne. Počúvajte svojich rodičov. Urobte si školy, športujte, alebo robte hudbu, alebo robte niečo, čo vás baví, aby ste mohli raz a vyvíjať svoj talent. Odkaz tohoto koncertu je taký, že musíš mať nádej, musíš mať sny a pozitivita. Majte sa pekne, nech sa vám darí. Rimavská Sobota, ďakujem pekne. Veľký pokles, poďme! Ďakujem ešte raz. Pekný večer vám praje Rytmus a.k.a. Pičus.